Psoriáza je neinfekčné zápalové ochorenie kože. Najčastejšie začína u mladších vekových skupín, adolescentov alebo v puberte. Tie príčiny vzniku nie sú jednoznačne prebádané. Vieme, že určitú úlohu tam hrá genetika. Genetika znamená určitú predispozíciu človeka, že to ochorenie dostane, ale to, že pacient má nejakú genetickú predispozíciu, neznamená, že sa toto ochorenie u neho prejaví. Tie spúšťacie faktory, ktoré môžu psoriatický pochod naštartovať, sú stresové situácie alebo infekty. Najčastejšie streptokokové infekty. Psoriáza môže mať rôzne formy. Najčastejšou formou je plakovitá alebo ložisková psoriáza, ktorá sa prejavuje vo forme ložísk rôznej veľkosti, rôzneho tvaru, ktoré sú posiaté po celom tele. Menej častou formou sú bodkovitá psoriáza, psoriáza postihujúca dlane alebo podošvy, erytrodermická psoriáza, ktorá postihuje celé telo, psoriáza vo vlasatej časti hlavy, alebo pustulózna psoriáza, kedy sú ložiská psoriatické posiaté hnisovými plusgiermi. Je to ochorenie, ktoré má významný negatívny vplyv na kvalitu života. Lekár často vidí iba kožu toho človeka a nevidí tú dušu. Dobrý dermatológ by mal vnímať aj psychiku pacienta. Psoriáza má výrazne negatívny vplyv na každodenné fungovanie. Psoriatik je handicapovaný pracovne, spoločensky, v sexuálnej sfére. Preto by sme mali psoriázu liečiť komplexne. Ďalším dôležitým momentom sú komorbidity, čiže pridružené ochorenia. Vieme, že psoriatici majú častejšie infarkt myokardu. Psoriáza, ateroskleróza, zápalové ochorenia čreva, kĺbov alebo oka sú veľmi často združené. Preto by dobrý dermatológ mal pristupovať k liečbe pacienta komplexne a v kontexte týchto pridružených ochorení.